Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes začíname novú sériu. Budeme sa venovať vizuálnemu programovaciemu jazyku Scratch. Vytvoríme si jednoduchú hru, takzvanú sledovačku. Najskôr si zmeníme postavu. Klikneme pravým tlačidlom na postavu mačičky a zmažeme ju. Pridáme si novú postavu. A vyberieme si lietajúceho hrocha. No a teraz chceme, aby sa ten lietajúci hroch otáčal za kurzorom. Ako to urobíme? Nájdeme si udalosti a vyberieme tam po kliknutí. Teraz, čo sa bude diať po kliknutí? Medzi pohybom si nájdeme natoč sa ku kurzoru myši. Takže po kliknutí na zelenú zastavku sa naša postava natočí ku kurzoru myši. Klikneme na tú zelenú zastavku. A postava sa natočí, len natočí sa iba raz a potom už sa nič nedieje. Tak musíme ten program upraviť tak, aby sa natáčala tá naša postavička k tomu kurzoru opakovane, stále. V záložke ovládanie si nájdeme cyklus stále opakuj. A dovnútra toho cyklu vložíme natoč sa ku kurzoru myši. No, keď si to spustíme teraz, po kliknutí na danú zastavku, vidíme, že ten hroch sa otáča stále za kurzorom. Stopka. No a teraz si klikneme na informácie a štýl otáčania zmeníme na tento s tými dvoma šipkami. No a čo to urobí, keď znova spustíme hru? Bude to znamenať, že sa nebude ten lietajúci hroch otáčať vo všetkých možných smeroch, ale iba v dvoch. Radšej to vrátime na pôvodné otáčanie, takto je to lepšie. No a chceme, aby sa ten hroch aj posunul v smere toho, v smere kurzora myši. Tak medzi pohybom si nájdeme príkaz posun sa o 10 krokov. My to zmeníme na posun sa o 3 kroky. Vyskúšame si to a teraz sa ten náš roh aj pohybuje smerom ku kurzoru. Dobre. Teraz si pridáme ďalšiu postavičku. Takže dáme nová postava a vyberieme si draka. Chceme, aby ten drak naháňal nášho horocha. Takže
medzi udalostiami si nájdeme po kliknutí, medzi pohybom si nájdeme natoč sa ku, ale tento raz nedáme natočiť sa ku kurzoru myši, ale ku tomu nášmu hrochovi. Opäť, keby sme to vyskúšali, drak sa natočí len raz a koniec. Musíme to opäť dať do toho cyklu opakovania. Takže dáme stále opakuj. A ešte tam aj pridáme, nech sa pohne smerom k tomu nášmu hrochovi. Takže posuň sa o... A zatiaľ mu dáme iba jeden krok, aby bol o niečo pomalší ako náš roh. Spustíme to a vidíme, že drak naháňa nášho hrocha. No a aby ten drak začínal vždy niekde v rohu, tak ešte pred tým cyklom opakovania pridáme, aby sa presunul na nejakú pozíciu. Dáme tu choď na pozíciu. V Scratchi je 0,0 v strede obrazovky. Smerom doprava sa zvyšuje x, kladné x, smerom doľava budú záporné x, smerom nahor budú kladné x a smerom nadol záporné. Takže tento rohový bod má súradnice minus 235, minus 163. Minus 235, minus 163 y. Takže chod na pozíciu minus 235, minus 163. Vyskúšame si to a vidíme, že ten drak vylietáva z rohu. No a teraz, keď do nás drak narazí, to znamená, že nás chytil a hra by sa mala ukončiť. Môžeme si pridať ďalšiu udalosť po kliknutí. Zistíme, či nenastala udalosť pomocou počkaj, kým nenastane. Dotýka sa hýpa. Takže po kliknutí na danú zastávku budeme čakať, kým nenastane udalosť, že dotýka sa hýpa. Že sa drak dotýka hýpa. A keď toto nastane, tak ukončíme celú hru. Dáme zastaviť všetko. Takže keď sa drak dotkne nášho hrocha, tak hra končí. Spustiť. A vidíme, že hra skončila. No a ešte tam pridáme nejaký efekt. Keď k tej zrážke dojde, tak ešte zmeníme kostým toho draka, pretože tento drak má dva kostýmy. Má aj kostým s ohňom. Takže ideme znova do scenárov. Prejdeme si na vzhľad. A tu dáme zmeň kostým. Zmeň kostým na 1B. Vyskúšame to, lenže teraz ten kostým 1B je stále, tak ešte
Tu musíme zmeniť úvodný kostým. Tak znova dáme zmeniť kostým. A tento raz zmeníme ten kostým na 1A. Teraz zmeníme kostým na 1A a presunieme sa do toho rohu. Potom budeme sa stále otáčať smerom k rohovi a posúvať sa k nemu. A tu máme program pre zrážku. Počkáme, kým nenastane ten dotyk. Vtedy zmeníme kostým na ten ohnivý kostým. Spustiť. Nastala zrážka. Raz sa ukončí. Roh je spálený. No a už pridáme iba jedinú vec. Pridáme tu ešte nejakú guličku. Takže nová postava. A dajme tomu, dáme túto loptu. To loptičko budeme pohybovať. Roh bude sledovať loptičku. Drak bude sledovať rocha. Loptičkou budeme pohybovať iba pri stlačenom tlačidle myši. Máme vybranú loptičku. Pridáme scenár. Udalosti po kliknutí na zastavku. Budeme čakať, kým nenastane stlačenie myši. Že počkaj, kým nenastane stlačenie myši a vtedy presunieme tú loptičku na pozíciu myši. Takže budeme čakať, kým nestačíme tlačidlo myši a potom prejdeme na pozíciu myši. Vyskúšame si to. Stlačím myš. Opäť musím pridať toto do cyklu. Opakuj stále. A spustíme to znovu. A teraz vidíme, že keď stlačím myš, tak môžem pohybovať tou guličkou. No a ešte zmeníme program pre toho rocha. Bude sa natáčať ku loptičke. Tu som to zmenil z kurzora myši na loptičku. Stlačil som. Vidíme, že roh sleduje loptičku a drak sleduje rocha. Dochádza z hráške, koniec. No, ešte by sme si mohli pridať nejaké počítadlo času. Takže nájdeme si údaje a tam si dáme vytvoriť premennú. Vytvoríme premennú, ktorej dáme meno čas, cas. Tá premenná sa nám objavila tu. Klikneme pravým tlačidlom a dáme väčšie zobrazenie, čím sa nám zobrazí len to číslo. No a teraz tú premennú čas môžeme použiť. No a budeme meniť ten čas každú sekundu. Takže môžeme najmä tomu grochovi pridať novú udalosť. To je jedno, ku ktorej postave to pridáme. A budeme opäť používať cyklus opakuj stále.
Do neho si dáme počkaj jednu sekundu. Stále opakuj, počkaj jednu sekundu a po tej jednej sekunde zmeníme čas o 1. Takže pokliknutý názor na zastávku, budeme dookola vykonávať nasledovne. Počkáme sekundu a zmeníme čas o 1. Vyskúšame si to. Vidíme, že čas sa mení. Prežili sme 6 sekúnd. Poslednú vec, ktorú pridáme, je zvuk. Takže si klikneme na záložku zvuky. A vyberieme si nejaký zvuk z knižnice. Vyberieme si zvuk hip-hop. Dobre, takže zvuk hip-hop. Ideme na scenáre. Dajme tomu kloptičke. Udalosti. Pokliknutí. Zvuk. Zahraj zvuk hip-hop a počkaj. Zahraj zvuk hip-hop a počkaj. Keby sme chceli vedieť, čo to znamená, tak klikneme na tento blok pomoci a ukážeme na toto. Začne hrať zvuk a počká, pokiaľ ten zvuk sa nedohrá, a potom ide až na ďalší blok. Vyskúšame si to. Dobre, a tento raz to vyskúšame už na celej ploche. Klikneme na toto tlačítko. Dáme štart. Držíme tlačítko myši. A jedinú zmenu, čo ešte urobíme, dáme ten zvuk prehrávať opakovanie. Takže ovládanie stále opakuj. Držím stlačené tlačítko myši, ale ak ste si všimli, to počítadlo sa nevynuluje, tak ešte musíme to zmeniť. Musíme zistiť, kde sme ten program pre počítadlo pridali. Pridali sme ho k Rochovi, takže na úvod ešte nastavíme ten čas na 0. Pred tým opakovaním. Nastav čas na 0 a potom ho postupne zvyšuj. Zelená zastávka a vidíme, že čas ide na 0. Stlačiam tlačítko myši a hra končí. A končí aj úvodná lekcia programovania vo vizuálnom programovacom jazyku Scratch.